4, 3, 2, 0. Opäť na pravej strane a začal vietor. Aj prší a my pôjdeme. 5, 4, 3, 2, 1 a z tej strany a dole. No. 4, 3, 2, 1. Voľná z tej strany. Ale vidíte dole, super. A teraz operácia odrazila sa tej zna. A opäť to mi sa opäť odrazila, opäť sa odrazila. A jak padá? Rozhodne. To sa mi odráža.